Nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba počas dňa. Až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. Prichádzaj preto ku mne. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba, s tebou a skrze teba počas dňa. V nočnej adorácii odo mňa získaš to, čo odo mňa nie je možné získať žiadnym iným spôsobom, najmä vyslobodenie duší z vplyvu a útlaku moci temnôt. Viac duší je zachránených a oslobodených v nočnej adorácii, než akoukoľvek inou formou modlitby. Toto je modlitba, ktorá ťa najúžšie zjednocuje s mojimi vlastnými nocami, ktoré som celé strávil v modlitbe počas svojho života na zemi. Prichádzaj preto ku mne v noci a okúsiš moju moc a prítomnosť po tvojom boku počas dňa. Žiadaj ma o čokoľvek. Keď ku mne budeš v noci prichádzať a na úsvite dňa poznáš moju milosrdnú pomoc. Mám zvláštne zaľúbenie v tých, ktorých povolávam, aby so mnou bdeli v nočnom čase. Modlitba kláňania sa v noci má moc a účinnosť modlitby spojenej s pôstom, ktorú som odporúčal svojim apoštolom ako spôsob vyháňania démonov zmučených a utláčaných duší. Preto sa démoni nočnej adorácie boja a nenávidia ju, zatiaľ čo anjeli sa z nej radujú a vkladajú sa do služieb duší, ktoré po nej túžia. Ježiš hovorí benediktínskému mníchovi zo zdroja in synu Jezu. Pozvánka do Pruského, štvrtok 19.12. Od 19.30 nočná adorácia v očakávaní príchodu Pána. Program je nasledovný. 19.30 vyloženie oltárnej sviatosti a moderovaná adorácia z odprosovaním. O 20.30 svätý ruženec. 23.00 svätá hodinka. O 24. hodine bude svätá omša. Celebruje otec Janko Rusnák. O 3/4 litánie plus modlitby. O 1 hodine ráno záverečné požehnanie so sviatosťou oltárnou. Ste srdečne vítaní. Nech bude pochválený Pán Ježiš Kristus. 2000 rokov modlitieb, svätých a mystikov, tých, ktorí všetko dostávajú od Boha. Ukazuje nám to, že mimoriadnym spôsobom Boh vypočuje tých, ktorí sa modlia v noci. Nepoznám ľudí, ktorí by nedostali od Boha to, o čo prosili. Tí, ktorí trhali svoje noci, trhali svoje sny, aby žiadali Boha o to, čo prosia. Neviem, prečo je to tak, ale noc je tak mimoriadne privilegovaná vo vyprosovaní si Božích milostí. A preto nočná adorácia, ona je tak špecifická, pretože to bude modlitba pokory, ku ktorej chcem pozvať každého z vás. A čo to znamená? Keď by sme si otvorili Sväté písmo, uvideli by sme tam veľkých prorokov, ktorí zachraňovali celé národy svojou modlitbou. Modlitbou pokory, poníženia. V čom ona spočíva? Práve v tom, že v úplnej poníženosti si ľahám pred Bohom na zem. Môžeme to nazvať ako modlitbu ľahnutia si do kríža. Je to modlitba pokánia, ponížená. Modlitba totálne zabudnutá. Kto dnes sa modlí modlitbu ležania v kríži? Drahí moji, toto je modlitba, ktorá je stále vypočutá Bohom. A pamätám si, ako raz bol exorcizmus, ktorý trval mnoho rokov. Bolo to jedno dievča. Mnohí exorcisti sa nad ňou modlili.
skúšali rôzne metódy exorcizmu. Ale diabol sa iba smial, pohrdal, píšil sa, nevídem, nemáte moc, nemáte silu. A pamätám si, že raz som meškal na jeden exorcizmus. Kňaz exorcista už začal exorcizmus a bola vystavená Najsvätejšia sviatosť oltárna. Dal som si na seba albu, štólu. Tiež som uvidel, že je niekoľko desiatok osôb okolo tejto posadnutej dievčiny. A diabol ako stále ričal, smial sa, pohrdal všetkými, chválil sa. Popodišiel som pred Najsvätejšiu sviatosť oltárnu a vtedy som dostal takúto inšpiráciu. Prelom pýchu tohto démona svojim ponížením. A pýtam sa, Pane, ako to mám spraviť? A videl som taký obraz, ako sám ležím krížom pred Najsvätejšou sviatosťou oltárnou. Tak som si ľahol pred Najsvätejšiu sviatosť oltárnu v tvare kríža. A začal som odprosovať. Najsám prv za svoje hriechy, potom za hriechy tohto dievčaťa, za hriechy jej rodiny. A zrazu som začul obrovské ričanie. Kto sa ti takto kázal modliť? Vstávaj, hneď vstávaj. Hrozné ričanie, zavíjanie. A keď to uvidel exorcista, hovorí, všetci si ľahajme pred Bohom v tvare kríža, v úplnom ponížení. Keby ste tak mohli vidieť, čo sa tam dialo. Doslova celé peklo v tomto dievčati strašne zavíjalo, vrieskalo, kričalo. Vy ma mliaždite ma. Čo to robíte? Kto vás takto naučil sa modliť? Odkiaľ viete, že je to takto potrebné? A o niekoľko desiatok minút to dievča bolo úplne oslobodené. A tento exorcizmus pritom trval niekoľko rokov. A stačilo niekoľko minút takejto modlitby. Akú obrovskú silu má táto modlitba? Kostol svätého Petra a Pavla apoštolov v Prúskom. Na mieste terajšieho kostola stál voľakedy menší kostol. Ten postavili začiatkom 13. storočia, ako o tom svedčí kameň v hlavnom oltári s vyritým rokom vzniku 1221. Pretože časom nestačil pre potreby tejto veľkej farnosti, kostol v roku 1769 zmúrali až po múry svätyne, ktoré tvoria kaplnku terajšieho kostola. Na mieste zbúraného kostola miestny gróf František Xaver Koenigsegg s manželkou Sidóniou, rodinou Esterházyovou spolu s miestnymi farníkmi postavili nový kostol. Stavba trvala 10 rokov. Je postavený v neskorom barokovom slohu, priečelie je vyzdobené bohatou štukovou rokokovou ornamentikou. Kostol sa vyznačuje ojedinele vzácnou jednotnou architektúrou, ako zvnútra, tak i zvonku. V roku 1880 bol kostol zreštaurovaný pri príležitosti storočnice tohto chrámu. Hlavný oltárny obraz vyobrazuje svätého Petra a Pavla apoštolov, patrónov kostola. Ľavý bočný oltár je zasvetený svätému Joachimovi a Anne, rodičom Panny Márie. Obraz nad týmto oltárom predstavuje Šimona Štoka, ktorý prijíma škapuliar od Panny Márie. Pravý bočný oltár je zasvetený svätému Jánovi Nepomuckému, autorom je Jozef Zanussi. Sochy predstavujú svätého Augustína a svätého Karola Boromejského. Tento oltár dal na vlastné náklady vybudovať vtedajší farár Anton Datel, neskorší nitriansky biskup. V kaplnke je oltár s obrazom svätého Františka Xaverského spolu s hrobom svätého Vincenta. Zaujímavosťou tohto farského kostola sú relikvie svätého Vincenta.
Ich príchod do Pruského sa spája s vtedajšími majiteľmi pruštianskeho panstva. Jeho majiteľ, gróf František Xaver Koenigsegg, ich dostal ako dar od pápeža, ale z Ríma si ich musel doniesť sám. Preto poveril istého veriaceho človeka z Bohuníc, ktorý často putoval do Ríma, grobom apoštolov svätého Petra a Pavla, aby ich priviezol do Pruského. Stalo sa tak v roku 1777. Grof bol veľmi prekvapený, keď sa dozvedel, že relikvie sú už pri mestečku a vezú ich na jednoduchom rebrinovom voze. Preto hneď poslal svojich sluhov aj s lepším vozom, aby ich naň preložili a v slávnostnom sprievode ich doviezli do súkromnej kaplnky rodiny Koenigsegovcov v Pruštianskom kaštieli. Tieto sväté pozostatky tu zostali uložené dovtedy, kým nebol hotový oltár svätého Františka Xaverského v novom farskom kostole. Tieto ostatky sa tešia veľkej úcte a záujmu až do dnešných dní. Krásnym umeleckým dielom je aj kazateľnica, ktorá predstavuje loďku na mori života, a citlivo umelecky spracovaná krstiteľnica, ktorá zobrazuje krst Ježiša v Jordáne Jánom Krstiteľom. Veľmi hodnotným je aj pôvodný barokový orgán so skriňou, ktorý zhotovil známy slovenský organár Juraj Pažický z Rajca.